je NATO zneužívané aj na takéto útočné účely. Pani Kleštincová, ako to vidíte? NATO je medzinárodná obranná organizácia, ktorá zabezpečuje ochranu našej bezpečnosti. Keby sme neboli členmi Európskej únie a NATO, tak ten konflikt, ktorý máme pár 100 kilometrov za našimi hranicami, je dávno preliaty sem. Takže prestaňme tuto hazardovať s rôznymi xenofóbnymi konverzáciami o tom, či a vôbec v akej forme máme byť súčasťou týchto organizácií na úvod. K tomu by som doplnila, že zároveň nie je v našom záujme, aby budúcnosť našej obrany a našej kolektívnej bezpečnosti bola v rukách amerických voličov. Všetci veľmi dobre vieme, že je veľké riziko, že budeme obeťami jednostranného rozhodnutia Spojených štátov robiť alebo nerobiť niečo z NATO a preto je našou zodpovednosťou ako zodpovední európski politici sa pozerať na to, ako vybudujeme spoločné jednotky, riadiace štruktúry, technologické systémy, kompatibilné štandardy v rámci európskeho obranného priemyslu, tak aby sme boli v prípade potreby pripravení sa brániť. Ďakujem pekne.